Ten čas letí. Už máme plnoletú dievku. Sa ty pamätáš, kedy sme sa mi spoznali? Ako by nie, ako by nie. Počkaj, ale... Kde sme sa to prvý raz stretli? Počkaj. Na Mejačkách. Na Mejačkách, presne tak. Ej, tie Mejačky. Rozmarín, sociál, my sme my vyšli, do
колокола, младенцы мы пришли. Dobrý večer. Ide vám to, ide? Ide. No Mara, ty gazíš tie konope, ako keby si kapustu gazila. Mara, ty gazíš, ako keby si teba miesila. Bači Adam, a mohli by sme si aj zatancovať? No ako vidíš, že už hotovo. A môže, no. Ajde, chlapci, môže, zlato mám. Muzika, tú moju.
večera. No, tak je, da. Aj, može, ponukni, ponukni hosti. Hajde. Hajde, klapce, vidite gdje stolji. Hajde, sve bolje. Brat Paljo, potem, nože. Jaj, ale pali. No. Ale je gorúca. Strašne je gorúca, naozaj. Si boli také usilovné. No, tak. Tak sa páči, poslúšte sa. Kde sa ti vydarili? Á, pekne je sa. No a čo? Lela. Ďakujem. Moja. Ja keď si kávičku pripijem, no? Potom... Ďakujem. Zoberte si. No čo? Poslúšte. Mladú ženu nemám, mladú ženu nemám. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli na Mejačkách a zo srdca vám ďakujem za to. Aj druhý raz prídeme, keď nás zavoláte. No istotne. A teraz sa Mejačke na nás, u nás, u mňa. Na rade až da? No tak dobre. Potom prídeme. Ej, pekne bolo na tých Mejačkách, ale krajšie bolo vieš kedy? Istotne, istotne vtedy. Ale netáraj. Sa pamätáš na moje priatky? Ako by som sa nepamätal? Ej, bola si pekne oblečená, bolo pekne. Ej, ale mne bolo krajšie, keď sme čítali hviezdy. Sa spamätáš, tedy sme sa prvýkrát boskali? Ako by som sa nepamätal? Ako? Pojďme, pojďme na hostia. Ajde. No pojď mi,
Ako vidím, vrečená sa vám plnie a praslice tenkie. A čo už nás pustíte, nuka? Thank you.
Neobrátim sa, kým ťa Jano neboská. Obráť sa mi vačkom. A ja sa ti neobrátim, kým neboská žlusku. Obráť sa mi vačkom. A ja sa ti neobrátim, kým ťa neboská myško. Praďme, praďme, pradulienke, pojdeme domov, kera najviac napradieme, bude gazdinou. Ejhoj, šejhoj, napradieme, bude gazdinou. Ejhoj, šejhoj, napradieme, bude gazdinou. Aj tá Zuzka Melichová najviac napriadla, ona prvá zavolala, už som gazdina. Vidíte, odišli čítať, nevieme.